Ďakujeme, príjemný podvečer. Sme nesmierne radi, že už aj keď pod novou značkou, ale sme tu znovu, v Novom meste nad Váhom, kde je fantastické publikum, vynikajúca atmosféra pre muzikantov. Uviedli sme sa, ako bolo spomínané v tom prvom šote, tyrolským valčíkom, ktorý je vlastne viac menej nespievaný, hraný. Takže dúfam, že sa páčil. A aby sme uľahodili srdciam ľudí, ktorí majú radi ľudové piesne a ktoré patria k heligónkam, tak teraz si dáme modrookého chlapca.